Edo nemal nad svojou mamou žiadne zľutovanie, vyťahol na ňu nôž a vyhrážal sa jej, že ju zabije. On kazal, mamo, zabijem, mám ja sa podrezať o tebe. Ja že, Edičku, syn môj, nepodrezaj sa ani mňa, dám ti všetky peniaze, až budeš to ešte, nechcem, ja ťa chcem zabiť. Žena si najskôr od svojho podnapitého syna vypočula tvrdé slova, jeho zlosť sa však stupňovala. Bez milosti ju mlátil so všetkým, čo mu prišlo pod ruky. Na svoju mamu si sadol a pestami udieral do hlavy a chrbta. Škrtil mňa, bil mňa, s stoličkou mňa bil po tej noze ochrnutej. Po chvíli už pristúpil k razantnejšiemu kroku. Z kuchyne si vzal nôž a chladnokrvne sa vrhol na svoju chorú mamu. Nebyť jej druha, zrejme by ju zabil. Ležala v posteli, do stoličku mlátil, potom zobral nôž a chcel ju zabiť, ja som mal vybrať z ruky. Pani Anna zo strachu o svoj život vybehla na ulicu, stopla si prvé auto a poprosila vodiča, aby jej zavolal pomoc. Doslova mi plánuje zabiť, aby som zdochla, aby fundus predal pozemok, aby nadobudnul peniaze. Ja s ňou 30 rokov žijem a mne to trápi, že by ma ubil. Policajti agresora spacifikovali a umiestnili ho do cely policajného zaistenia. Stihli ho už aj obviniť z prečinu nebezpečného vyhrážania. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Týraná žena si za tie roky vytrpela už dosť. Svojho syna recidivistu však už ďalej nevládze a ani nechce brániť. Prenasleduje ju však strach, čo bude, keď sa opäť vráti domov. Je to môj syn. Jednoho som pochovala přes rukama. Trápi to človeka, je to môj syn, ale co si, jak si postrel, tak si lehnul. Zo Zalužíc, Andrea Grigovská, televízia Joj.